Šéf špeciálnej prokuratúry nepodal jedinú obžalobu za 8 rokov vo funkcii. Také sú zistenia novinárky denníka N. A to má na stole najväčšie politické kauzy. Spomeňme aspoň kauzu Bašternák či Gorila, za ktorú ho už kritizoval napríklad bývalý šéf vyšetrovacieho tímu Marek Gajdoš. Ako sme zistili, štatistika sa nezdá ani ministerke spravodlivosti, ale ani poslancom. 4 mesiace novinárka Monika Tódová preverovala informácie z anonymného trestného oznámenia. A tu je výsledok. Pán Kováčik za posledných 8 rokov si osobne pridelil na úrade špeciálnej prokuratúry 61 prípadov a v ani jednom z týchto prípadov nebola podaná obžaloba na súd. Nuž a Kováčikovú nulu na konte obžalôb kritizuje celkom otvorene aj ministerka spravodlivosti Lucia Žitňanská. Nie každý prípad musí skončiť obžalobou, ale 0 zo 61 podľa mňa nesedí ani z pohľadu teórie pravdepodobnosti. Ja považujem pána špeciálneho prokurátora za odborníka na svojom mieste. Je to človek, ktorý si robí svoju prácu profesionálne. Hovorila som s viacerými prokurátormi úradu špeciálnej prokuratúry, ktorí sa za prácu pána Kováčika hanbia, práve preto, že ich štatistika ukazuje, že oni sami obžaloby na súd podávajú. O stanovisko sme samozrejme požiadali aj úrad špeciálnej prokuratúry. Hovorkyňa trvala na tom, že stanovisko musí byť zverejnené v plnom znení. Špeciálny prokurátor vraj pri vybavovaní všetkých spisov postupuje zákonne, ale komentovať v článku opakovane uvedené zavádzajúce a vymyslené či nepresné informácie považujú za stratu času. Na Dušana Kováčika a jeho silné a autonómne postavenie je krátky aj generálny prokurátor. Jaromír Čižnár však môže minimálne kritizovať. A to aj urobil. Generálny prokurátor po nástupe do svojej funkcie bol vymenovaný v júli 2013, uložil pokyn špeciálnemu prokurátorovi, aby sa primárne venoval riadeniu úradu špeciálnej prokuratúry a neprideľoval si konkrétne trestné veci. Generálny prokurátor nemôže špeciálnemu vstupovať do živých vecí, ale do uzavretých áno. A tak Kováčik od Čižnára dostal poštu v znení zastaveného Bašternáka. Otvorte znovu. Generálny prokurátor po preskúmaní tejto veci vydal pokyn, aby sa opätovne v tejto veci konalo a začalo trestné konanie. A takto už generálny prokurátor Jaromír Čižnár konal vo viacerých prípadoch. Nuže Dušan Kováčik sa zrejme bude spovedať aj poslancom ústavnoprávneho výboru. Poslanec Jan Maroš z Oľano Nova už zohnal potrebný počet podpisov. Gorila, hlas podobný Ficovi, kauza Bašternák a podobne. Sú tu naozaj závažné podozrenia spáchania trestných činov. Napriek tomu pán špeciálny prokurátor Kováčik nepodal v týchto prípadoch žiadnu obžalobu. Opozícia v minulosti navrhovala, aby bol šéf špeciálnej prokuratúry odvolateľný, napríklad pre nečinnosť vo veľkých korupčných prípadoch. Nepodarilo sa. A tak bude Dušan Kováčik šéfovať špeciálnej prokuratúre do roku 2021. Ho prášime a iniciujeme, aby to jeho funkčné obdobie bolo skrátené. Aj touto cestou vyzývam, aby odstúpil zo svojej funkcie. Jana Kresťanko-Dybáková, televízia JOJ.